sa volajú zbytočné čipsy? Neviem. Nachos. Jaj? To mám moje deti. Když bol celá Juliu. Idem ich zalohovať. Dobre. Sme tu opäť. Ideme zalohovať. Viem, čo tu je Google, vítame vás pri ďalšom vlogu 444 Trap Life a Je zákaz teraz vychádzania, takže bacha na to. máme peniaze na koncert, takže musíme vrátiť flašky. Aby som mal na naftu a vodu. A kebab si ešte kúpim v Ružomberku. Vidíš poškodený obal, ty si poškodený. Aj ty? Počkaj, príliš dlhý obal. Máme na naftu. Euro. Za euro 9, energetiak. Dobrá cena. Ale je teplý, takže to mám piči. Ja som teplý. No ale teba nemám piči. Teba mám v riči. Povedzme s tým lístkom, neviem koľko mám rozpočet. Mi niekto dá. Možno aj Mikinu. Možno, že aj ja dám. Ja som niekomu dal. Čo si kúpil, Alex? Halku a ešte skúpil. Oravský haj? Nie, ja hľadám tokaj. Okay. Dobre, kam ideme? Smer Plevník Drienové. Toto otvorí ako otváram žuvákom. Čakám. Nemá otvoriť, šuk jedno do cesty. Však tam máš tvoje. Ty hajzel, aha? Ty hajzel. Ty hajzel. Get mad honey swimming in Strich! Ja to tu poznám jak svoje ponožky. Preto mám každú inú. Máš ponožky? A divaj, doprava a sme pred klubom. Čo? Daj! Piči, ja tam piči, už sme tu. Do? Som jednu kurvu, mali sme sa práve. Ty si to naopak, čo tam? Kokos. Ja. What's going on? Čau. Čau. Čak sa páči. Pesovčo! Čau. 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 Nandar! Nandar! Čau, Kuo! Čau, Kuro! Pivo. Na zdravie. Na zdravie. Čau. Zvoňo. Strihni to. Ja Marko Twain, že? No. My name is Anton. I'm from Praga. To všetko. Euro motherfucker. There's no drinking alcohol. Spať. Chcete myslím? Počkaj, musím dívať do objektíva, či nie? Vidíte, aký nízky? To je tvoj malý kopec. Aj mám malý kopec. A ja. Zadare. Ideme na Zrče. Čo nemáš práve alebo čo? Zrče 2023. Polarizovaný. Ukáž svoje šús v práci. Máš pekné boty. Jau, ty kokot. Poďme do kruhu a všetci vyťahnete kokot. Kedy? Konec. Treba umyť zuby! Piča budú stekať. Jak sa volá tá pasta? LMX či LMX? Či ako si kokot? Kurvený oný, korumpský LMX. Mama, kameruje bulerán. Dobre. Zvláštny. Ja si najebem. Dobre to je, dobrá kvalita. Fakt. Kupujte A na... tie čierne sa mi ľúbia viacej, no biele na, čierne na bielom. Tak tam vykochci. No biele trička s čiernym kokotom sa mi ľúbia viac. Jano netočí vlog? Zavreli ho, alebo čo? No dobrá otázka. Jana zavreli, netočí vlog, alebo čo? Neviem. Hej. Čo s Janom? Čo Jana Aha, biele sme boli tričko. Nie, cítim sa dobre.
Je 15 stupňov, sme v považí. Však rozdielme sa nejako do skupiniek, ne? Ja môžem ja? A neviem čo. Dobre, tričko máš do piči. Díky. Ja mutujem. Mal si peniaze držať? Čo? Mal si zaplatiť. Dáš peniaze? Daj peniaze, buzerant! Čo máš peniaze, alebo čo? Nemám. No dobre, to vydrží vyššie, jak ja zomriem za 2 roky a co to budeš potom? Na mojom hrobe vysieť, že? Čo? Či je už piatok? Nemali sme sa mali chodiť. Na čo máš 2 vody, 1 pivo? Máme tu 30 vod a normálne nás nepustili do klubu s vodami, chápeš, tak si zberem dovačkov takto. Aj, nájdeš si slivovicu. Také si slivovice. Už sa to rúca. Čau, kto si, predstav sa. Čau, Golden Beast. Toho nepoznám. Čau, kto si, predstav sa. Zase zvoníkol. Kto si, predstav sa. Do vlogu. Ja som Generálny manažer Eškerepu, teraz už pravý. No, ale on je Eškerepu, Kristina je niečo iného. Nebudeme hovoriť čoho. A krstný otec, vlastne budúci. A počkaj, nie, teraz sa strácame v nejakom časopriestore. Momentálne som budúci krstný otec, ale keď to vidíte, už som krstný otec. Dileja. Delay? Ale oni nevedia, čo to je. Čo je delay? Jura, čo je delay? Delay? Že si posunutý. Ja som sa nevyspal a čakám na teba. Si nespal? Miloško, prečo? Lebo ja mám také uši. Padla ti žiabka. On má uši ako lopuky. Vieš čo, keď budem napitý, ti to poviem viac. Čo? Vyzerá, že Gabriel znerieš. Pred 10 rokmi. Asi sa to zrušilo, lebo sme zabudli káble. Dobrý. Voláme Bero. To je ten, čo tu nebude hrať? Čau. Čau. Pluto je čo? Pluto je Mars. Pluto je Mars. Koľko hodín? Ty máš kameru. 3/4 na piču. To si ty, ale tvoj nos. Ty si najebem, ty kokos. Ja hľadám alkohol, nejaký dobrý, nie domáci. My nevieme, čo to je alkohol. My sme ho v živote nevideli ani nevypili. Najebem, odpadnem. Dajte mi ihlátor. Miloš. Poď, čo je to piče? Strich. Jeba, máme ďalší strich. Strich. Akčnejšie. Ty si nepil domáci, daj si. Dal som si biele tričko. Ja mám pivo. Dal som si biele tričko a pozeraj za chvíľku, tak bude za chvíľku flak. Dáš potom strich, tak bude zajebané celé, hej? Zapamätajte si to do trička, ako vyzerá. Ale kto bude strihať vlog do piče? Mne sa to nechce. Golf. Nech sa páči, máš kvetok. Nechceš domáce? Nechcem domáce. Aha, doma pivko s kvietkom. A 4. A čo ak je to kvietok s pivkom? Zvonio, kto ti vypil džus? Kto? Otáznik. Zvoňo, nejaká veľká spotreba je. A tak sa bude volať album, že už viem, kto mi ho vypil. Kto vypil Zvoniovi džus? Ja rozmýšľam, neviem ako sa povie to slovo. Je tam opísané. Nemôžeš ma natáčať, lebo ja sa cítim jak piča. Pomoc! Domácu nemal ešte. Kto Zvoniovi vypil džus? Kto je Zvoňo? Ty si Zvoňo? Domáce. Ešte normálny alkohol. Slivovica, že? Mám rád. Tu nenatáčaj takéto. Čiže hráme až o jednej, že? To je koľko hodín? My hráme až za 4 hodiny. Čo dovtedy budeme robiť? Hej, čo budeme robiť 4 hodiny? Ja by som vedel. Zraničky. Strich! Kde je Marko, kurva? Ja mu zavolám. Zavolaj mu. Neurobi strich. No. Neurobi strich, dávaj, zavolaj mu. Marko! A sprav strich a sprav pritom backflip. Ale dívaj sa do kamery. Daj nižší telefón. Dobre. Po piči. Šimon, backflip. Akurát prišiel Šimon. Oj. Čau. Ja som Lakatoš príde. Malo prísť za 2 hodiny. Metož ma tak zblízka, jebe ti.
Mal by si točiť podstatné veci, nie pičoviny. Tak dobre, končíme. Tak čau, koniec vlogu. Koniec vlogu, čaute. Kde si Vojča? Sponzora programu. Vylial si pivo. Jebaný kameramani skurvení, ja neviem, jak chodí. Kokot! Nikto nevie predávať trička. Manažer, manažer, predávaj trička. Daj peniaze. Kde mám ja mobil? Nemáme káble. Neviem, kámo, nechce prestať zvoniť a už som z toho piči, fakt som na nervy. Som tú pesničku prestal počúvať predtým, jak vyšla. Tento kokot to fotil. Nuto. Ajoj, kamoš, kamarát. Ako sa máš? Dáme pivko. Nedáme, nepijeme. Je tu pracovne. Nemusíme vôbec púšťať, povieme proste a kapelu. To nás. A to má a kapelu. Zase zvoní fón. 13. Poďme na cicať. To bolo smiešne. Dá sa druhý som. Choď už do piče. Choď už do piče aj ty. Ej, Lauško! Nazdar! Zvuková skúška prebieha na To bolo tu, že je zvuková skúška. Zvuková skúška. Loď, poď loď. Chod do piče. Strich! Ty alkoholik. Friano, rešpekt! Ako si to užívaš? To je v piči. Dobre, tričko, Robko. Ja, ty vieš moje meno, ty koko. Všetci vedia tvoje meno. No tak ako. Máme rovnaký. Slovený ako... Zase druhý Ja ti poviem vtip o slonovi, áno? Ešte si povie slonky si bucha chobot Doris. Neviem. Nekonečný bžúžo. Čo? Ale... Ja som vedela. A nesmej mi s tým do očí! Vieš ako povedať počítaču, čo nepočíta? Nepočítať. Že je dojebaný. Voda. Dobre. Duchom Krista, áno. Ďakujem. Mila, ideme sa najbať. Hlavne nie, že kde kúpiť fľašu. Je už to. Chodte do toho vyjebaného klubu, nech tam niekto je. Zase druhý slon. Fajdo, ty si mal doniesť ľudí dole, nie hore. Ja som ich nedoniesol hore. To je generálna manažérka. Čo najlepšie? Na reálne ešte nezačali, ale sme skončili. Ja to chcem vypnúť, ja už to nechcem robiť.